Do konca roka už zostáva ozaj len jeden mesiac. Mám síce viac takých závažnejších otázok, ale začneme tým takým jednoduchším, ľahším. Čo oddelenie kultúry, mládeže a športu ešte pripravilo pre týchto občanov, teda pre Žarnovičanov, ešte do konca tohto kalendárneho roka? Tak ako každý mesiac december, tak aj tento rok je bohatý na program, a to nielen čo pripravujeme my, ale aj ďalší v našom meste. No ale tak poďme tak po poriadku. Tradične 5. na budúci týždeň príchod Mikuláša s rozkvieteným stromčeka vianočnej výzdoby. Potom 10. o 16.30 v našom kultúrnom dome bude benefičný koncert základnej školy na ulici Fráňa Krála. Hneď o 2 dní, teda 12. decembra, sa pripravujú vianočné trhy. Dá sa povedať, že už je to tradíciou a dokonca zdá sa nám, že aj tá účasť tých ľudí je trošku väčší záujem o to ako na jarmok. Okrem v programe, tu na okrem žiakov žarnovických škôl, speváckého zboru Prameň a speváckej skupiny Žarnov vystúpia aj Mareš Vango, známy hudobník a spevák, ktorý je nevidiaci. Takisto náladu by mal spríjemniť aj skupina David Band z Topolčian. Potom 18. decembra je adventný koncert základnej umeleckej školy. No a 28.12. je omša veľkonočná, pardon, vianočná, Veľká noc bude tiež, vianočná omša v kostole, kde súčasťou programu bude aj vystúpenie speváckeho zboru Žarnov. No a tradične na záver roka, teda na Silvestra, jednak taktiež už tradičný silvestrovský beh žarnovickými mostami s tradičným začiatkom o 10.30 od parkoviska naproti reštaurácie Kabina. No a večer silvestrovský program v mestskom športovom areáli, ktorý začne o 23. hodine. Tento rok vystúpi skupina ZH Band s tým, že na spestrenie tam budú aj dvojica moderátorov, nejaké súťaže. No a samozrejme, čo k tomu patrí, to znamená punč, čaj, polročný, novoročný ohňostroj. To je asi tak zhruba do konca roka. Dobre, je teda, prichádza samozrejme zima, nevieme samozrejme, že aká bude tá zima, ale ak by bola priaznivá, tak hlavne to bude zaujímať deti a rodičov detí. Bude tento rok a kde bude tento rok klzisko? No, bude. A vzhľadom na to, že po minulé roky nejak počasie neumožňovalo vždycky vytvoriť tú veľkú ľadovú plochu, ktorej rozmer je až vyše 700 metrov štvorcových, tak vedenie mesta rozhodlo, že tento rok skúšobne bude prenajatá umelá ľadová plocha v rozmere 20x10 metrov, ktorá bude umiestnená vo priestoroch viacúčelového ihriska, pretože tam sú najvhodnejšie bezpečnostné podmienky, pretože aj technické. No a toto bude zatiaľ na obdobie, keď začnú vlastne prázdniny, to znamená od 18. decembra do 18. januára 2015. No a potom sa zhodnotí, ako to bude využité, a podľa toho sa rozhodne teda, ako ďalej, prípadne, či sa tu predĺží. Samozrejme, že pokiaľ budú vhodné poveternostné podmienky, teda musí poriadne mrznúť, pretože na takú veľkú plochu a aj nerovnú skutočne musia byť poriadne mrazy, aspoň tých 15-18 minus, tak počítame aj s tým, že by sa vytvorilo ihrisko, teda umelá ľadová plocha, vedľa umelej ľadovej plochy aj normálna ľadová plocha. No, neviem, či som to dobre pochopil, keďže toto bude nejaká umelá ľadová plocha, to znamená, nebude musieť až tak mrznúť, aby sa dal spraviť ľad? Alebo dokonca to bude taký technicky umelý sa tam vyrábať, elektrický ten ľad? Alebo To je taká skladačka, ktorá tam bude dovezená, prenajatá, a v podstate môže sa prevádzkovať s tým, že
ako aj niečo iné, akurát aby sa to utrelo, prinajmniš dali dokopy spoje a tak ďalej. Takže to bude umelá ľadová plocha. Čiže môžu byť aj plusy a bude to tam ako ano, bez problémov? Áno, áno, áno. Čiže ja len, že či to sa nechystáte tam dať len nejaký podklad, a tak či tak nie. Sa to bude musieť polievať? Ale... Nie, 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 bez. Čiže bez. Čiže akokoľvek tento áno, rok ľad umelá. Bude kvázilad. Kvázilad, hej. Kozisko. Nepočítali sa s tým, že by bolo nejakých plus 30 stupňov, čo by to spravilo, no ale... Tak, no tak dúfajme, že no. Nebude v decembri. A ešte jedna dôležitá otázka, tým pádom bude to zadarmo? Nepočítam s tým, že by sa to vyberalo. Vlastne bude to v takom režime, ako je teraz viacúčelové ihrisko s umelou trávou. Dobre, takže ľad máme za sebou. Povedali sme si akcie do konca roku. Spomeňme ešte tak krátko, aspoň nejaké bližšie mesiace, teda nejaký január, február, marec, ak vieme akcie, ktoré nás čakajú a ktoré vy už ako na kultúre viete, že určite budú aspoň začiatkom budúceho roka. No tak nikde si nedá povedať, že určite, ale plánované je už teraz dopredu a je to tesne pred dohodnutým tradičný novoročný koncert dýchovej hudby Hodrušanka na nedeľu 18. januára a druhým podujatím, to by mal byť o 16. hodine, a druhým podujatím to by mal byť divadlo, presne povedané divadelný súbor, pomníkové divadlo Hliník nad Hronom, ktoré vystúpi v piatok 23. januára a je to predstavenie hry Recepcia. Autorom tejto hry je Edo Drienko, no a vlastne upravil ho Edo Šebian a Juraj Kubiš, ktorý je vlastne autorom, teda režisérom tejto hry. No a pre zaujímavosť uvediem, že hrá tam aj naša občianka Janka Brigantová. To je január na február. Už termín by mal byť známy a je známy. 17. februára by to malo byť Fašiangový sprievod v maskách v spolupráci s miestnym odborom Matice Slovenskej. No a predpokladáme vo februári, že by bol aj backbintonový turnaj, ako zvyklo bývať v spolupráci so strednou odbornou školou. Nebude to už ale pod názvom Obvod s obvodom. Prečo? Tak nebude to pod názvom Obvod s obvodom, ale chceli by sme to, aby to bolo ako cena mesta Žarnovice, a to z toho dôvodu, že nejak občania nášho mesta nejak nenašli tú cestu, že reprezentujú ten príslušný svoj obvod, ale idú tam viac menej ako jednotlivci, čo je snáď aj pochopiteľné. No a takisto Obvod s obvodom bol určený len pre občanov nášho mesta a veľakrát sa stalo, že bol väčší záujem z okolitých obcí, aby sa tohto zúčastnili, tak samozrejme, keďže túto možnosť chceme využiť, no ale bude tam aj už nejaký poplatok, takže asi preto. Pre tých cespolných, pre domácich zadarmo? To už potom bude, to už bude rovnako, pretože budú mať rovnaké podmienky, ale zase nebude to nejaké horibilné, alebo aby sa aspoň nejaké tie symbolické náklady na ocenenie a prípadné občerstvenie, aby sa aspoň trošku vrátili alebo vyrovnali. Dobre, a prejdeme na záver na takú vážnejšiu tému. Aj keď viem, že občania neprejavili veľký záujem o PHSR, teda nové PHSR tohto mesta, tak asi pravdepodobne predpokladám, že viac menej to všetko zostalo na vás ako rôznych zamestnancov mestského úradu a rôznych oddelení. Čo vy, čo sa vás týka ako oddelenia kultúry a mládeže športu, čo ste v úvodovkách dali zapracovať do tohto PHSR? Čo sa vás týka, čo sa vás bude týkať do budúcich rokov? Tak ako občanov sa nás bude isto všetko týkať a je to pravda, že akože práve že tí občania sa veľmi k tomu nevyjadrovali, alebo oficiálne neviem, že by sa bol niekto vyjadril, ale možno mám milé informácie. Takže čo sa týka nášho oddelenia, alebo teda upresním, že je to plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta až do roku 2020. To znamená, no a potom sú tam už vlastne tie prvé roky bude taký akčný plán, no a na roky 2015 až 2016 konkrétne za naše oddelenie, čo tam bolo zapracované, tak to je jednak už, čo sme spomínali, tú plochu kvázi klziskovú zatiaľ, aby sa to dobudovalo, aby to bolo klzisko, respektíve v lete aj s využitím na inšie. Takisto vedľa viacúčelového ihriska tá bunka by sa trošku dala do poriadku a prípadne sa vybudovali tam aj sociálne zariadenia. To sú asi na to najbližšie obdobie
No a aj mimo PHSRK ešte by som to doplnil, keď som už pri týchto priestoroch, tak na budúci rok sa preložila aj pôvodne na tento rok plánovaná oprava viacúčelového ihriska. To znamená vrátane nového koberca a všetko, aby to tam bolo. A tam sa ráta potom s tým, že ak sa toto ujme, myslím, táto umelá ľadová plocha, že to je zapracované do plánu, že by sa to teraz sa to len síce prenajme, ale potom, no, že by mesto kúpilo a teda vlastnilo vlastnú umelú ľadovú plochu. No práve, že to je to, čo som spomínal, že to obdobie toho kvázi mesiaca sa vyhodnotí, aký bude o to záujem, ako to bude proste využité, hej, a či to bude vhodné pre našich občanov a tak ďalej, a tak sa to vyhodnotí a na základe toho potom sa bude postupovať. Teda už ako som spomínal, či sa tá zmluva predlží určité obdobie a ako sa bude aj do ďalších rokov postupovať. No a keď by sa už vybudovala zase tá plocha tam na Kozisko, tak zase už potom by sme kvázi, keby bola zima, nepotrebovali, ale až nebude taká zima, no tak zase, lebo ono tam treba jednak, aby to bolo priestor uzavretý, osvetlený a tieto veci bolo treba potom dopracovať v prípade, že by to nebolo priamo vo viacúčelovom ihrisku, ale zatiaľ je takéto riešenie. Aj samozrejme s vyrovnaním tej plochy, samozrejme, a s odvodnením a s prívodom vody a podobné záležitosti. Lebo, no tak s vodou našťastie problémy nemáme tam, lebo je to zostudne ťahané. Ale čo sa týka tejto umelej plochy, tam je podmienka, že to musí byť plocha maximálne s nerovnosťou celkovou 1 cm, takže aj preto také využitie, že tam to môže byť dané. No dobre, takže nech sa vám už len všetky vaše plány vydaria a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Za rozhovor ďakujem, Maja, a keďže predpokladám, že už cez prostredníctvom televízie nebudeme v kontakte, tak by som chcel jednak všetkých divákov a občanov Žarnovice pozvať na všetky podujatia, ktoré budú v našom meste, to už kdokoľvek ich bude organizovať. Potom zaželať všetkým príjemné prežitie vianočných sviatkov a všetko dobrého do nového roka 2015.